Sledujete správy v slovenskom jazyku, vitajte. Severnú časť Grécka, poloostrov Chalkidiky, po niekoľkých dňoch, kedy boli tropické horúčavy, zasiahla včera večer silná búrka a prudké lejaky s krupobitím. Kvôli silnému vetru padali stromy, asi 80% poloostrova ostalo bez elektrického prúdu, vzduchom lietali stoličky, tehly, smetné koše či iné predmety. Niektoré pláže sú úplne zdevastované, zničené boli aj viaceré obchody a reštaurácie. Vláda vyhlásila v postihnutej oblasti stav núdze. Pri tomto vyčinení počasia zahynulo 6 ľudí, ktorí pochádzali z Ruska, Rumunska a Česka, a 6 Srbi boli zranení a prevezení do nemocnice. Konzulka Srbska v Solúne, Dragana Glišičová, vyhlásila, že nemocnica v Nea Mudani na Chalkidiky už prepustila občanov Srbska, ktorí mali len ľahšie zranenia a ich stav je dobrý. V Srbsku pôsobí 395 francúzskych podnikov. 13 z nich začalo v našej krajine podnikať v tomto roku a vzhľadom na rozšírenie spolupráce medzi krajinami možno očakávať aj ďalšie francúzske firmy. Na čele hospodárskej delegácie, ktorá v Belehrade pobudne od pondelka, bude francúzsky prezident Emmanuel Macron. Výsledkom dvojdňovej návštevy by malo byť 20 podpísaných dohôd o spolupráci. Vzťahujú sa najmä na oblasť ekonómie, bezpečnosti a kultúry. Vedecko-výskumný tím, ktorý tvoria odborníci zo Srbska, Nemecka a Rakúska, zisťujú kvalitu vody v Dunaji a úroveň znečistenia tejto rieky. Komplexná analýza, ktorú organizuje Medzinárodná komisia pre ochranu Dunaja, sa vzťahuje na vyše 500 chemických parametrov, vrátane antibiotík, hormónov, chemikálií a ťažkých kovov. Z biologických sa sústreďuje najmä na biocenózu rastlinných organizmov, vodné bestavovce a ryby. Prvé výsledky tohto výskumu dunajskej vody v Srbsku budú zverejnené v októbri. Na zajtra je naplánované 42. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova a na programe bude plán podrobnej regulácie infraštruktúrneho koridoru obce Stará Pazova. Ide o časť štátnej cesty od odbočky Nová Pazova do odbočky Šimanovce. Miestni poslanci tiež zvážia zmeny a doplnenia podrobného regulačného plánu centrálnej pracovnej zóny obce Stará Pazova a Surduku. Zároveň by mala byť vytvorená komisia pre plány obce. Zasadnutie sa bude konať zajtra o 10. hodine. Miestna samospráva už roky investuje značné prostriedky do športu a športovej infraštruktúry v obci Stará Pazova. Včera bola v Belegiši posvetená novo vybudovaná budova správy futbalového klubu Podunavac a na tomto podujatí sa okrem miestnych nadriadených zúčastnili aj kňazi zo Sriemskej eparchie, pretože FK Podunavac z Belegiša je jediný futbalový klub, ktorý má vo svojom erbe kostol. Členovia správy aj samotní futbalisti môžu byť veľmi spokojní, lebo majú teraz k dispozícii nové moderné priestory. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič povedal, že toto nebol koniec a pochválil FK Podunavac za rozvoj futbalového života v Belegiši, v ktorom za posledných pár rokov je zoskupený veľký počet mladých chlapcov so záujmom o tento šport. K rozvoju prispieva aj medzinárodný turnaj priateľstva, ktorý sa organizuje posledné 3 roky a na ktorom sa stretne okolo 1000 mladých futbalistov aj zo Srbska, aj zo zahraničia. V druhom zápisnom kole na stredné školy ekonomická škola Vuka Karadžiča naplnila všetkých 150 miest, na gymnáziu Branka Radičeviča ostali ešte 4 voľné miesta zo 120 a na technickej škole majú ešte voľných 18 miest, najviac v trojročnom študijnom odbore mechanik motorových vozidiel, kde sa výučba bude realizovať v duálnom systéme. Vzhľadom na nové žiadosti o presun študentov, ktorí sú rozmiestnení v iných školách, vedenie technickej školy predpokladá, že do začiatku školského roka zaplnia všetkých 180 miest. Dávame do pozornosti program pre deti na zajtra a pozajtra v rámci detského kultúrneho leta, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova pod záštitou obce Stará Pazova. Zajtra večer o 8. hodine sa deti môžu tešiť na divadelné predstavenie Čarovná studňa želaní. Predstavenie bude v divadelnej sále a vstup je voľný. V sobotu večer o 8:30 na námestí Zorana Dindiča sa bude premietať film pre deti Aladdin. Aj tu je vstup voľný a v prípade nepriaznivého počasia organizátor presunie premietanie filmu do zatvoreného priestoru.
Čo hovoria meteorológovia na piatok? Z rána by nás mali potešiť slnečné lúče, ďalej počas dňa oblačno a okolo 17. je v Starej Pázove možný aj slabúčky dážď. Denné teploty od 15 do 26 stupňov a slabý vietor pocítime prevažne zo západnej strany. A to bolo na dnes z našej strany všetko. Prihlásime sa aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne.